Ale Kvetka nám prezradí, aké nové technológie sa v školách využívajú. Kvetka, ideš. Ahoj Roman, srdečne ťa zdravím. Áno, prezradím. Digitálne technológie momentálne fičia nielen na základných školách, stredných školách, ale predstav si to aj v materských školách. Mám tu vedátora Maťka, ktorý niečo skúma vďaka tejto digitálnej kamere a zobrazuje sa mu to na počítači. Maťko, čo to tam všetko máš? Kvetinky. Kvetinky a lístky pozoruješ. Dajú sa tým pozorovať napríklad aj chrobačiky? Áno. A to znamená, že taký malý mravec bude obrovský na tom monitore? Áno. Digitálne technológie, možno to pre niekoho prípada ako sci-fi, ale sú takéto digitálne technológie aj na mnohých školách, len mám pocit, že nie všade sú dostatočne využité a nie všetci vedia, ako ich využiť. Práve o tom sa budeme rozprávať s pánom Jánom Machajom, ktorý je z istej neziskovej organizácie, ale on je apropo aj pánom učiteľom, takže má svoje skúsenosti. Prezraďte mi, čo digitálne technológie, aký môžu mať prínos a čo môžu priniesť do toho vyučovania. No tak predovšetkým digitálne technológie na stredných školách, napríklad na základných, môžu priniesť interaktivitu a názornosť do vyučovania, čo len potrebujeme. Nové materiály, z ktorých sa môžu študenti učiť. A navyše, okrem toho, aj prvky, kde ľudia môžu študenti pomocou digitálnej technológií tvoriť nové veci, byť kreatívni, zážitkovo sa učiť, ako to môžete vidieť okolo seba. Dobre, keď sa povie digitálne technológie, povie sa počítač, tak väčšina rodičov zošedivie, vlasy sa postavia dúbkom, pretože mnohí si predstavujeme, že naše dieťa bude sedieť niekoľko hodín na zadku, bude sa pozerať do počítača, kaziť si oči. Cieľom technológií digitálnych určite nie je toto. Určite nechceme, aby deti sedeli za počítačom, študenti stredných škôl a základných škôl sa niečo bifli s počítačom naspamäť, to nie je cieľ. Digitálne technológie sú prostriedok, ktoré nám môžu umožniť kreatívnejšie a lepšie učiť. Čiže cieľom nie je, aby študent sedel, kopíroval z Wikipédie alebo z internetu materiály a potom si ich dával do svojich dokumentov bez kritického pohľadu. Cieľom nie je to, aby sa deti učili a bifli s počítačom naspamäť, ale aby ich používali. Sú to prostriedky k dosiahnutiu nejakých cieľov. Vy ste za istým veľmi zaujímavým projektom, do ktorého sa prihlásilo už 800 škôl na Slovensku. Naším cieľom je pre tieto školy priniesť digitálne technológie, pomôcť im ich používať, naučiť ich používať tieto technológie a šíriť osvetu o nich. Čiže v programe podpory digitalizácie škôl máme dneska 800 škôl, na ktoré už teraz prinášame isté benefity, ktoré môžu využívať pri svojom vyučovaní. Pán Machaj, ďakujem vám veľmi pekne. Ja sa idem hodiť medzi deti, to znamená, že do praxe. K pani riaditeľke istej materskej školy tu v Bratislave, pani Márii Králikovej. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Tak, prezraďte mi, ako vy využívate takéto technológie u vás v škôlke? Tak technológie sú pre dieťa samozrejme výzvou, pretože dieťa sa učí objavovať a bádať veci. Čiže my používame digitálne technológie, aby deti experimentovali, aby sa rozvíjala ich osobnosť. Čiže nie jednorázovo, ale rôznorodo. Hlavne využívame, aby deti boli tvorivé. To znamená, že u detí rozvíjame kritické myslenie, kooperáciu, komunikáciu a tak ďalej. Ako ste videli, s digitálnym mikroskopom deti bádajú, hľadajú pelové zrniečka, štruktúru listov, potom si môžu tú štruktúru uložiť do počítača, fotografiu si farebne vytlačia a môžu používať na ďalšiu tvorivú činnosť. Vyrábajú si vignetky na krabičky s čajom, vyrábajú si vignetky na včelí med. Takisto so včielkou sa učia deti programovať a plánovať, rozvíja sa logické myslenie, kritické myslenie. Ak dovolíte, pani riaditeľka, ja si idem tiež rozvíjať kritické myslenie, logické myslenie. Ja idem tuto k včielkám, priatelia, a letíme späť do Záhorskej Bystrice. Čo to tu robíte? Čo to tu máte? Čo tam tu robíte? Pozri sa!